keď som už prišiel na dôchodok a nevidel som, čo mám robiť, tak som si postavil chalúpku. Ako ste našli toto miesto, lebo je nádherné? To miesto ja poznám od chlapca, lebo tu sme kedysi aj orali zemiaky, sadili, siali. Mamo som nesúhlasila s tým, chcela som, aby sme mali chatku tam, kde si je chatová oblasť, ale ma nakoniec presvedčili. Ja som si ju doma postavil a potom som ju rozobral a tu nás som skladal so synom. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.